Poslednú júnovú sobotu sa uskutočnil v priestoroch športového areálu na Vápencovej ulici v Devinskej Novej Vsi dedinský futbalový turnaj. Tak máme pred sebou 29. ročník dedinského turnaja. Je to pravidelný turnaj, ktorý sa odohráva vždycky týždeň po ukončení futbalového ročníka. Ako už samotný ten ročník 29. hovorí, je naozaj tradičný a pevne verím, že sa tento rok aj a teda tento turnaj bude pravidelne uskutočňovať v ďalších rokoch. O rok máme 30. ročník, takže to je obrovské číslo a pevne verím, že nič sa nestane a teda naozaj sa ho aj zúčastníme všetci, ak sme tu. V Devinskej Novej Vsi dedinský turnaj má svoje miesto a som veľmi rád, že táto tradícia sa drží, že sa zachovala a na pozvanie Valtera, ktorý prebral to neľahké bremeno organizácie, a som reagoval samozrejme hneď, že áno, mám záujem takto podporiť akciu a ak moja účasť prispieje k tomu, aby tá záštita mestskej časti bola jasná a spríjemnila to úvodné teda vykopnutie lopty, tak som veľmi rád. A ak to podporí Devinsko-Novovešťanov v tom, aby takéto turnaje v Devinskej mali svoje miesto, tak som veľmi rád. Spýtam sa takú obligátnu otázku. Máte svojho favorita v tomto turnaji alebo máte mužstvo, ktoré by ste preferoval na víťaza? Vzhľadom na to, že v každom jednom družstve je značná časť ľudí a priateľov, ak si to môžem tak dovoliť povedať, z Devinskej Novej Vsi, tak nech vyhrá ten najlepší. A každé jedno družstvo má niečo do seba a predstavuje jednu časť Devinskej, alebo teda minimálne sú v tom družstve obyvateľia Devinskej, ktorí si sem prišli v prvom rade zašportovať, stretnúť sa. A to víťazstvo už je len taká zlatá bodka toho celého turnaja, takže ja držím palce všetkým. Nemám favorita v tento ročník, pretože mi je ťažko posúdiť kvalitu družstiev a popravde nevsadzal som na žiadneho, takže verím všetkým, že urobia maximum preto, aby zvíťazili. Zúčastňujú sa ho klasicky 4 družstva, to Kolónia, Bytovky, Trúnek a Grba. Predchádzajúci ročník vyhralo družstvo 1. FC Trúnek. Pevne verím, že sa to opakuje aj tento rok víťazstvo na strane 1. FC Trúnek, ale v každom prípade držím palce každému jednému. Nech vyhrá najlepší a hlavné je, aby sa teda nikto nezranil, aby sme teda po turnaji všetci pekne príjemne posedeli a pospomínali na predchádzajúce ročníky. V úvodnom dueli turnaja sa stretla Kolónia s Bytovkami. Omladené mužstvo Kolónie nedalo svojmu súperovi šancu na úspech a po góloch Holeka, Palkoviča a Hanika vyhralo rozdielom triedy 3-0. Obhajca prvenstva 1. FC Trúnek v súboji s Grbou mal síce celé stretnutie miernu prevahu, ale ani jedna zo streleckých príležitostí veľké nebezpečie pre súpera neznamenala. No a keď ani on vpredu veľa vody nenamútil, tak sa zápas skončil remízou 0-0. A práve tento výsledok pripravil situáciu v turnaji tak, že prakticky už v jeho treťom zápase medzi Kolóniou a 1. FC Trúnkom sa mohlo rozhodnúť o takmer istom víťazovi, pretože Kolónia v prípade plného bodového zisku by sa dostala pred svojich súperov do trháku, ktorý mohol byť v konečnom zúčtovaní rozhodujúci. Vedenia sa ujal pomerne rýchlo Trúnek gólom Borisa. Kolónia však do polčasu stihla vývoj stretnutia otočiť vo svoj prospech. O vyrovnávajúci gól sa postaral z prvej Hanúsek a vedúci zaznamenal Palkovič. V druhej časti hry poistil zaslúžené víťazstvo svojho tímu tretím presným zásahom Haník. V stretnutí dvoch tímov, ktoré boli priebežne bez plného bodového zásahu, Bytoviek a Grby, bolo jasné, že ani jeden si ďalšiu stratu dovoliť nemôže. Už úvodná paráda v podaní Martina Šmahovského naznačila, že Bytovky rátajú len s víťazstvom. Ich chuť po ňom nezastavila ani nepremenená jedenástka, no a paradoxne sa ujali vedenia vlastencom Šašíka. Skóre prvého polčasu na 2-0 v prospech Bytoviek uzavrel Lacko. V druhej časti hry po zlepšenom výkone Grba už len skorigovala stav stretnutia prostredníctvom Čurdu na konečných 2-1 pre Bytovky. Tradičné derby medzi 1. FC Trúnkom a Bytovkami bolo priamým súbojom o konečné druhé miesto.
Do vedenia už v 5. minúte išiel Trúnek po dorážke z nohy Bumbála. Počas ďalších minút obaja súperi predvádzali útočnú hru, no ďalší gól už v prvom dejstve nepadol. Trúnek si v druhom polčase pohodlne strážil svoj náskok, ktorý napokon gólom Stašiniaka ešte zveladil na 2-0. Prestížny zápas Grby s Kolóniou zaznamenal loptu v bráne až v jeho druhej časti. Po sérii prihrávok napokon Haník rozvonil ako prvý sieť Grby. Konečný zápis do streleckej listiny patril v zápase a celom turnaji Palkovičovi z Kolónie. Grba Kolónia 0-2. Štvrté miesto v turnaji obsadila Grba. Aj tak sme staré frajeri. Bitovky skončili tretie. Prvý FC Trúnek po troch víťazstvách prepustil piedestál turnaja a skončil druhý. Nie sme hudobníci, aby sme vyhrávali každý víkend, ale naozaj, ako hovorím, netali sme sa, chceli sme vyhrať samozrejme, káder sme na to mali, aby sme mohli vyhrať, ale tento rok bola najlepšia Kolónia, čo ukázala aj výsledkovo. Všetko vyhrali, takže mne neostáva nič len im pogratulovať a po 10 rokoch im zažila naozaj, nech sa to úspech užijú. My sme tento turnaj vyhrali 3-krát za sebou a chceli sme, žiaľ, nepodarilo sa, ale hovorím, tento rok naozaj Kolónia bola najlepšia. Výťazom 29. ročníka dedinského futbalového turnaja sa stala Kolónia. No dneska to bolo famózne. Mladí chlapci, to už my starší si nemôžeme dovoliť. Najstaršieho hráča mali Romana Lutonského, ktorý má 48 rokov. A ostatní mladí chlapci sa k nemu pridali a hrali sme výborný futbal.